Takže čaute, vítajte pri tomto vlogu číslo 2. Takže vlog bude o tom, porozprávať sa chcem s vami, čo sa dneska stalo a tak. Takže chcem vám to iba to povedať, že som tak nudil, som si natočil video. A teraz je pondelok, no neviem koľko je. A teraz som tu v izbe, je sa tak po 4:00. No a som sám doma. A som sa nudil, tak som natočil video a som chcel povedať iba to, že som si vylepšil KPZ-ku. Príde si vám ukázať, hej. Takže takto dáko vyzerá. Ešte vylepšiť ju. Takže som si to KPZ-ku vylepšil, hej. Že som si dal polystyren takýto tu. Hore, tenké, teraz je tvrdený polystyren. Tu mám noviny, tam mám brezovú kôru, tam mám ešte taký kartón z toaletného papiera. A tam mám potom dal ešte háčik, potom som dal čo ešte, ceruzku, no a také maličkosti. No takže ten vlog bude taký kratší. V prvom vlogu ste videli, keď som bol taký ešte ako keby prifajčený. Taký som bol malý a no nie že malý, ale taký som bol strapaný, som nebol na to pripravený. Takže to je ten druhý vlog a ako tu budem naznačiť ešte viacero vlogov, takže hej, všetko. Takže pri tom vlogu ste dali dosť lajkov, to som dosť keby ľúto. Takže chcem sa vám dopovedať a čo už také. Teraz mi príde nová hra. Príde nová hra Mafia 2 a Sniper Elite. Takže určite natočím video na Sniper Elite 1. Prvú časť a Mafia 2. Pokúsim sa stiahnuť aj český dubbing, ak sa mi to nepodarí, tak potom to dáme aj vo angličtine. Takže potom sa pripravte, hej, že budem určite natočať Sniper Elite a Mafia 2. No a potom tie videá, čo budem natočiť tie hry, takže to budem tiež na tých knihách a teraz tam dám aj stojan svetu, aby ste lepšie videli na tie hry, nejako v tom hre Counter-Strike a určite tam dám také aj cenzúry, lebo to je taká hra fajná a ešte potom tam budem dávať také obrázky a tak, hej, lebo tam budú už kvalitnejšie videá a tak ďalej, lebo som už zisťoval všetko a dobre, takže teraz by som asi mohol končiť tento vlog. Ja teraz sa idem najesť a potom ho dám hneď do počítača a dám to hneď na YouTube a potom v sa budem tešiť, kým príde tá hra, aj natočím aj unboxing na tieto dve hry, hej. On sa teda kúpil, takže vám ukážem všetky moje 3 hry, čo mám. Aj tam tie, čo mám teraz, vidíte, ako mám. A teda tu Mafia 2, Sniper Elite a ešte mám takú hru, tu vám ukážem tiež, to bude taký unboxing. Že vám ukážem všetky moje hry, ešte mám, že neviem kde sú, ešte som aj dával takomu, napríklad som dal ešte bratrancovi som dal hry, sesternici som dal hry, šešťuky som dal aj hry, tak sa nemám nič, takže tak no. Takže som ja teraz spal, hej. V tom prvom vlogu som ukázal moju izbu a tak som vám to povedať iba do maličkosti a tak no. Takže ako som si nechal v škole to papuče, ja som si teraz musel bať domu, normálne také staré moje. Takže teraz som asi natáčame 4 minúty asi a môžete sa tešiť na budúce video, kde budem natáčať tu Mafia 2 a Sniper Elite. Takže ja sa vám vyučím a že čaute, vidím sa v ďalšom videu.